Kurs zázrakov, lekcia 93. Prebýva vo mne svetlo, radosť a pokoj. Dnešná lekcia spochybňuje hlboko zakorenené presvedčenie, že si niekto poznačený chybou, vinou alebo nedostatkom. Môžeš si myslieť, že keby niekto videl celú pravdu o tebe, nebola by priateľná. To je však len spôsob myslenia, ktorý bol upevnený. Nie je to pravda. Faktom je, že si robil chyby, cítil si strach, robil si nesprávne rozhodnutia. Ale to neurčuje tvoju podstatu. To, čo si o sebe vytvoril ako obraz ja, nemá moc zmeniť to, kým naozaj si. Pravda je nemenná. Si taký, akým ťa stvoril Boh. Tvoja bezhriešnosť nebola narušená a nemôže byť stratená. To, čo nie je v súlade s touto pravdou, je len výtvor mysle, nemá skutočnú silu. Preto nejde o to, aby si popieral svoje skúsenosti, ale aby si sa s nimi prestal stotožňovať. Môžeš uznať, áno, to sa stalo a zároveň na tom nestavať svoju totožnosť. V tebe neustále prebývajú svetlo, radosť a pokoj. Nie sú závislé od okolností ani od toho, ako hodnotíš seba či iných. Netreba si ich získavať ani si ich zaslúžiť. Možno ich len objaviť prostredníctvom zmeny spôsobu pozerania. Falošné ja sa opiera o úsudok, porovnávanie a pocit oddelenia. Práve ja je pokojné, stabilné a plné. Keď prestaneš posilňovať staré presvedčenia, začneš mať prístup k tejto hlbšej vrstve seba. Časom sa objaví väčší odstup od negatívnych myšlienok. Prestanú byť také presvedčivé. Ľahšie si všimneš momenty, v ktorých sa objaví impuls ku kritike seba alebo iných a môžeš si vybrať niečo iné. Cvičenie na dnes. Najlepšie počas niekoľkých minút, každej hodiny alebo tak často ako môžeš. Opakuj dnešnú ideu. Moja bezhriešnosť je garantovaná Bohom. Zatvor oči, odlož všetky predstavy o sebe, daj pozornosť do stredu a dovoľ si pocítiť pokoj, ktorý tam je. V situáciách napätia, strachu alebo pochybnosti vráť sa k týmto vetám ako pripomienke. Keď sa objaví úsudok voči druhej osobe, povedz v mysli. V tebe prebývajú svetlo, radosť a pokoj. Toto nie je proces okamžitej zmeny, ale postupného rozpoznávania. Nejde o to, aby si sa stal niekým iným, ale aby si prestal veriť v to, kým nie si. Každé takéto pripomenutie vnáša viac priestoru, miernosti a vnútornej stability. To, čo hľadáš, už v tebe je. Prebýva vo mne svetlo, radosť a pokoj.